A máme jastky, nie? Pôjdeme s kúrkou. Trasa je v podstate taká istá ako minulý rok. Zastavenia zo pár bude, to najbližšie bude pri jednom centre seniorov Žarnov, potom popri Tlakovskom potoku až po ulicu Kukučína, potom cestou ulice Slobody po Hasičskú zbrojnicu, odtiaľ po Hrania Kráľa, Tlakovskej, Spoliko, Jednota, popri Žarnovickej energetickej vrátime sa sem, predpokladám, pred 17. hodinou. Tu bude vyhodnotenie najmasiek, ocenenie a to vlastne bude celý dnešný program. Takže na vlastné riziko, bez akýchkoľvek strát, dobrej nálade, začíname fašiangový sprievod v maskách s tým, že hudba je tu pod vedením Jarka Repiského zo Žubkova. Hrajte, ideme! Rýchlo, lebo... Tu postoj koníčku, Marta, Matuška, tu postoj koníčku. Ahoj.
Ešte ideme zatancovať, chytro. Hej. Yeah.
sa páči, čajík, deti. Ide také šťastne, sme prišli do cieľa pašiarkového sprievodu v maskách. I keď dá sa povedať, že v maskách bola asi taká jediná. Niektorí sme aj masky nepotrebovali, že sme sami masky, ale to hodnotiť nebudeme môcť. A máme vo výbore miestneho odboru Matice Slovenskej aj referenta pre kultúru, a to je pani magistra Zajzelová, ktorá mala za úlohu vyhodnotiť nájsť masky. Takže keďže všetky masky boli, aj tí, čo boli v sprievode, dobrý, najlepší, sám najlepší, takže ocenením pre všetkých boli šišky a čaj. No a teraz ideme k oceneniu nájsť masiek. Takže poprosím. Vraj, fašiarmi sa krátia, už sa nenavrátia. Staré dievky ľajú, že sa nevydajú. Nuž, čo ste postaršie, už máte po termíne, a čo mladšie, ešte hľadajte. Hľadajte, možno nájdete, ale až na rok, pretože dnešným dňom už zábava končí. No a naša zábava naozaj dneska ešte vyvrcholí práve teraz, keď na obdiv vystúpia tí, ktorí boli najkrajší. Nedá sa to povedať, ťažko. Všetci sme naozaj pekní, nejako Jožko povedal, že my masky nepotrebujeme. Kreatívnosť nám priblížil, prinieslo sem malý pilot. Výborne, ešte jeden veľký potles. Mama, musím pohľadný. Druhá pekná, veľmi pekná maska patrí Šaškovi s gitarou. Sú veľmi pekní. Možno, že nám aj zahrá, lebo je vieno, že to hudobník, ale na iný nás. A to je výborné. No a k týmto pekným maskám sa pridajú tým najmenší fašiagovníci, ktorí sa dneska zúčastnili s námi a ešte nám aj zaspievali, zatancovali, zarecitovali, proste prvosienka, malí fašiagovníci, všetci dokopy! Lebo sa stávajú zaklamané, to dá. Vítam pekne, spolu odfotíme sa potom ešte, neutekajte. Neutekajte, poďte tam pod Šaškovi, krajších, ešte krajších, ktorí tu boli dneska. Veľmi, veľmi pekná maska, kreatívna, vraj bezdomovci s fernetom. Zaslúžia si naozaj, aj keď bola taká maska. Máte tu aj taký maličký fernet, aby ste si doplnili, nech sa páči. Ďalšia kreativita sa tu prejavuje. Je to škodne. A nie len je vzťah k svojmu manželovi, ktorého žena neustále nosí na chrbte, tak si ho váži. Žena, ktorá nosí muža na chrbte. Tak je takto mu to narobí. Nikdy si ho nenechať, nikdy sa neunaví. Vždy ho nosí na chrbte. Že ste vy takéto nehodí, ale po mne. Mladý, pekný. Masa, a to je. A tá, čo sa je vraj všetci bojíme, vraj striga. A to si bývajú aj dobré striga, takže. Pomaly. Myslím si, že súhlasíte, že naše pramenáčky si zaslúžia výnimočnú cenu, ktorú Jožko rozdá, pretože vám predstavujem gynekologickú ambulanciu Žarnovica! A popozerať, prezrieť, je len že... A poďte pekne sa odfotíme spolu za Dúfame sa povestíme. Dobre, sa povestíme. Troška do šikma chodí. Dajte si ho. Nielen vám, že sa na to. Ďakujem.
Hotovo. To je hodná viac ako v Lani. Takže dovidenia, do druhého, stretneme sa o rok.